Mindomo, tvorba myšlienkovej mapy. Pokúsime sa takú istú mapu vytvoriť znovu, ako tu vidím, ktorú som urobil asi do 5 minút, dajme tomu, aj s tým preformátovaním. Dobre, takže máme aplikáciu Mindomo a tvorba myšlienkovej mapy. To, čo je v pozadí, to je také zväčšené logo Mindomo. Dobre, takže ja zatváram túto mapu. Mindomo už vieme, Mindomo.com. Tvorba myšlienkovej mapy. Na pracovnej ploche alebo kláves okno napíšete min, nájdete Mindomo, enterom spustíte. Aplikácia pre počítač, ja mám Windows 7, nevadí, bude to trošku staršia aplikácia, ale mne to vôbec nevadí. Takže tu mám, že new blank mind map create. Nechcem robiť tieto iné štruktúry, to si necháme na neskôr. Môžem otvoriť aj z cloudu, ak sa zaregistrujem a mám konto a potom sa prihlásim. Už sme hovorili, že do slovenčiny bohužiaľ sa to stále nedá dať cez toto ičko. Language sa nastavuje tu a slovenčina, ani čeština, nič. Kto vie italiano, rusky, francé, tak si môže robiť teda inú jazykovú verziu nastaviť. Takže my ideme tu, create, ozaj, recent, som zabudol, tu nájdete mapy, ktoré sme robili v minulosti, že? Recent. Takže new, create. Výborne, zapamätal si, že naposledy som to mal zmaximalizované. Nie tak ako Xmind, ktorý si nepamätá, že som to mal maximalizované. Takže tvorba mapy je veľmi jednoduchá. Takáto veľká pracovná plocha, takáto veľká pracovná plocha, od nevidím do nevidím, vľavo hore je menu, krok späť, Ctrl Z, krok dopredu, Ctrl Y, vytvoriť nový podriadený topik, tzv. Subtopik, klávesom tabulátor, to už vieme. Niektoré aplikácie používajú aj insert, ako vložiť. Vytvoriť sibling topik, alebo topik pod. Mohli tu mať aj, že topic nad. Prečo to tam nedali, že topic nad? Tak jednoduché, to je Shift Enter. Enter, tabulátor. Výborne. Hľadať v mape. Túto mapu rovno hodiť do cloudu. Zväčšiť plus, ale to robíte aj CTRL a kolieskou myši od seba. Alebo CTRL a plus na klávesnici práve robím. Ale asi používajte plus na numerickej klávesnici. A toto tu, hýbať mapou, chytím tento hlavný topik, že centrálny alebo aj mimo. Aha, viem to posunúť aj mimo, čiže ona mohla aj zmiznúť. A tu je. Aj nám to hovorí, že click here, centrovať diagram. Výborne. Čiže keď si to posunete takto, ťuknete sem. Alebo F7 je klávesová skratka, to sa naučíme, že centruj diagram. Takže toto je teda ten centrálny topik, takže trošku to zväčším, CTRL a plus na klávesnici. Dobre. Takže, nadpis. Hneď môžem písať. Toto modré je kurzor okolo. Toto je ponuka, práve tlačidlo myši tiež k tomuto topiku. Ponuka 6 prvková alebo 6 kariet, tomu hovoríme, od plus. Niekedy to ide odtiaľto smerom hore. Keď to posuniem vyššie, tak tá ponuka pôjde z hora dole. Dobre, takže toto ľahko pochopíte, až potiaľ toto ľahko pochopíte. Toto je, že zmeniť to na úlohu a to sú také ďalšie možnosti. Dobre, napríklad, že insert, vložiť, čo môžem vložiť. Aha, plávajúci topik. Dokonca som našiel klávesovú skratku. Ctrl plus dvojklik. A duplikovať je Ctrl D. Topik s tým istým štýlom. Alt Enter vytvoriť. Predstavte si. Subtopik ako úlohu. Alt Shift Enter. No, aké jednoduché. Dobre. Takže toto je topik, ktorý má takýto tvar, ktorý má modrý border, to je hranica. Zatiaľ má priesvitné alebo biele vnútro, nejaký ten text vo vnútri. A tu je content menu, alebo také obsahové menu, alebo ponuka. Aj pravým tlačidlom myši. Druhú ponuku, keď to stlačíte, pamätá si, že naposledy boli tri bodky, začína to obyčajne tu naše plusko, že chcem pridať video do topiku, obrázok, smajlíka, nahrávku z mikrofónu alebo súbor zvukový z počítača. Kto pozná Xmind, tak toto pochopí všetko ľahko, rýchlo. Dobre, no a práve tlačidlo myši na ploche vidíte vložiť plávajúci topik, main topic k tomuto. Theme editor, čiže novú farebnú schému vytvoriť, kto to má kúpené. Background, výborne, našli sme pozadie. Fit diagram, to nie je fit, to je toto, tuším centrovať. Keď si to pohnem mimo, práve tlačidlo fit diagram vôbec nie je fit, ale podľa mňa centrovať. To sa pomýlili súdruzi. Exportovať do iných formátov, vytlačiť, jednoduché. A menu tu ľahko nájdete, síce je to anglicky, no čo sa dá robiť, no bohužiaľ, taký je tento svet. A tí kapitalisti nechcú nie a nie preložiť do slovenčiny tieto softvery, lebo my sa málo ozývame, že to chceme v slovenčine. Je to aj naša vina.
Tak poďme na to CTRL a plus, teda zväčšiť. Ja tak klávesové skratky niekam napíšem. Takže napíšeme, hneď môžem písať MinDomo, vidíte. Naučíme sa za chvíľku, že Shift Enter vyrobí nový riadok. Kto pozná Word, tak to musí poznať. Shift Enter je line break. Zlomiť, zalomiť riadok, čiže po slovensky ukončiť riadok a pokračovať ďalej. Na novom riadku MinDomo, tvorba myšlenkové mapy. Enterom ukončujeme, to už vieme. Skúsim, či funguje Ctrl-E centrovať ako vo Worde. Nefunguje. Ctrl-E, aha, ale niečo urobilo. Vyznačilo to všetko do bloku, to som ani nevedel. Escape. Takže vycentrovať vás napadne, že by tu mohli byť všelijaké tlačítka, alebo tu nad tým. Keby tu boli tie tlačítka hneď, že k tomuto topiku mám tu akcie, no nebolo by to perfektné? Mne to tu chýba, veď prázdny riadok dlhý. Musím trapne ťuknúť sem a potom tu hľadať. Takže Ačko znamená, že chcete pracovať s textom. No a tu je centrovať, nie? Výborne. Tak, od toho. Tak to vypadá. MinDomo tvorba myšlenkové mapy. Takže ideme urobiť, že čo by sme teda, čo potrebujeme vedieť, že MinDomo tvorba myšlenkové mapy. Takže, Enter, vytvorím prvý hlavný topik, takže tvorba topikov, že? Tabulátor, Enter. To bude prvá téma, tvorba topikov. A ja to skúsim robiť podľa tohto môjho dokumentu, alebo že čo je MinDomo, mohol by som aj, že čo je MinDomo, ale nemusíme všetko. Tvorba topikov. Napísal som niekde, že tvorba topikov, že aké sú tu topiky vôbec. Niekde tu mám, nie, že tvorba topikov, a kde sú? Toto nemám, že Enter, Shift, Enter. Aha, toto. Shift, Enter, tabulátor. Toto tam môžem okopírovať. Čo vy na to? Skúsime to. Ctrl-C, Alt, tabulátor. Sem kliknite. Ctrl-V. Aha, čo s tým urobil? On urobil subtopiky k tomuto. Aké pekné. Tento topik, keď vymažem, zmizne celá vetva. Tento. Delete. Zle. Ctrl-Z. Tak čo s tým viem urobiť? No, problém. Vidíte? Možno tu bude cez tri bodky možnosť vymazať topik tak, že len on zmizne a tieto štyri sa posunú na jeho miesto. Tak ako to mám urobiť? Ale tu na také nič nevidím. Toto delete, to už poznáme. A vidíte, tak takéto jednoduché veci nevieme robiť, takže Shift plus myš označíte, posuniete ich sem, klik na subtopik, delete. Dokázal som to. Takže tvorba topikov, dobre. Enter nový. Dobre. A hneď za tým, aby sme vedeli editovanie textu topiku. Dobre. Chcete po slovensky, že oprava. Oprava textu topiku. Tabulátor F2, enter alebo dvakrát klik na topik, to už poznáme. Takže keď to teraz idem opraviť, šípka hore, F2, toto tam nechcem, Enterom potvrdiť. Enter nový topik, šípka dole, F2, to je ako v Exceli, Shift Enter je hore, Enter, keď som stlačil omylom Enter, že nový topik, Delete, alebo Ctrl Z nejde, takže Escape, dobre, hotovo. Šípka doprava, šípka dole, F2, Home, delete. Shift Enter je nový riadok topiku, ale nový riadok topiku to dáme skôr sem. Červená čiaročka, výborne. Tabulátor, F2, výborne, tvorba topikov. A naposledy Enter. Dvakrát. Ctrl plus dvakrát klik. Je floating topic, enter, alebo pravé tlačidlo myši na ploche je tiež floating topic, enter. Dobre, takže takto sa vytvárajú topiky. Bolo by trošku ťažšie, keby som chcel, tak hýbem to takto, že mimo. Keby som chcel dať, že najprv, že topik a potom enter, mohlo to byť skôr naopak, že, no dobre, robím to takto. Ďalej, toto mohlo byť v dvoch topikoch.
Myslím, že Mintomo nemá také niečo, že tento topik rozdiel na dva topiky. Bolo by to super, ja by som to presne teraz chcel, že rozdiel to na dva topiky. Ukážem vám asi neskôr, ako by som to robil ja. Rozdeliť na dva topiky. Takže tvorba topikov už vieme. Dvojklikom otvorím. Dvojklik na Enter. B, tučné písmo. Enterom potvrdiť. Dvojklikom otvorím. Označím. Ctrl B, tučné písmo. Viete, chcel som takto, že... Dvojklik na Tab. B. Dvojklik. B. Dokonca stačí, keď klikneme myšou mimo. Ani to nemusím Enterom potvrdzovať. Práve tlačidlo myši na ploche. Dvojklikom to otvoríte. Dvojklik označí slovo, ťahám doprava po slovách B. Enter. A mám to. Dobre, nejaké je to veľké. Skúsme F7, alebo tieto 4 šipky. F7. Toto je F7. Ale až príliš maličké. F11. Je toto. No nič. Takže Ctrl plus. Ctrl plus a potom si to takto pohnete. Dobre, tvorba topiku. Oprava textu topiku. Máme F2. Vadí vám, že tu nie sú okolo ohraničenia? No predvolená štruktúra alebo formát mapy je v skutočnosti v Mindome zľava doprava a predvolené tvary topikov, tomu sa hovorí aj, že layout, rozloženie mapy, je štrukturované hierarchické zľava doprava, hierarchický strom zľava doprava a vôbec nie radiál kruhový, ako som na začiatku ťukol, tam sa programátori stále pomýlili. Nerobí to vôbec do kruhu, ale z hora dole, vpravo. Dobre, OK, Mindomo, keď si poviete, že radiálna štruktúra, tak robí hneď od začiatku do kruhu, proti smeru hodinových ručičiek, okolo tej hlavnej témy. To nám nevadí. A že sú tieto topiky také, že pol priehľadné, to nám zatiaľ nevadí, za chvíľku to zmeníme. Takže Mindomo, tvorba myšlenkového, tvorba topikov už vieme, oprava textu topiku už vieme, kliknem sem, Enterom vytvorím nový susedný topik. A čo sme to ešte mali? Že teraz potrebujeme zmena štruktúry mapy. Tabulátor. A už si teraz musíme nejako nazvať tento krúžok. Miestna ponuka. A čo keby sme na to použili? Lebo tak sa to nazýva aj vo Windowse. Práve tlačidlo myši je Context Menu. Kontext, akože kontextová ponuka, že k tomuto kontextu, k tomuto objektu menu. Miestna ponuka, nazvem toto, že miestna ponuka, alebo MK, modrý krúžok, čo vy na to? Že MK je modrý krúžok s bielým trojuholničkom. Nie, MP, miestna ponuka. Takže zmena štruktúry mapy bude MP, štvrtá voľba. A čo to je MP? Pozrite sa. Tu mimo, práve tlačidlo myši, môžem písať tu mimo? Môžem, keď vložíte floating topic, ktorý je mimo mapy. A tu budeme písať, že map rovná sa miestna ponuka. Ponuka, čiže to bude modrý krúžok. S trojuholníkom. Trojuholníkom s bielým. Dobre, miestna ponuka k danému topiku. Miestna ponuka akcií k danému topiku. Tak, Enter. Dobre, takže toto je plávajúci topik, ktorý pláva mimo mapy. Keď to približím k mape, on sa tam prichytí. Nechcem to zatiaľ približiť k mape. Takže štvrtá voľba, no poďme to, že tu. Ťuk, raz, dva, tri, štyri. Radiálno mi teraz nedáva možnosť, to len keby som bol na tomto hlavnom. Tak čo tak, že dole a potom doprava. Teraz máme túto ponuku. Túto dole nechcem, toto je konceptová mapa. Momentálne by to mohlo ísť skôr takto. Toto by mohlo byť na timeline z hora dole. Toto môže byť tiež na časovú os použité. Toto je, že z hora dole, ale doľava striedavo doprava. Časová os. Toto tiež môže byť v podstate časová os, ale len doprava. Toto tiež môže byť časová os, ale len doľava. A toto môže byť vodorovná časová os, tým, že sa, ale bude sa to striedať hore dole. Dobre, takže ja to robím takto. Čiže túto vetvu, lebo som tu ťukol, iba táto vetva ďalej, je dole a smerom doprava. Dobre? Dobre, teraz urobím Ctrl Z, krok späť
A čo tak MinDomo? Jeho miestna ponuka? Radiálna štruktúra. Nezmenilo sa to. Možno to bude radiálna štruktúra až potom, keď budú viac ako 3, 4 topiky, ako by tu boli. Možno ten štvrtý už pôjde doľava. Tak to za chvíľku skúsime. Dobre? Že kam bude štvrtý topik, to som zvedavý. Takže zmena štruktúry mapy, vieme, mapa štvrtá voľba. Teraz ideme Enter. Zmena formátu, čiže akože vzhľadu celej mapy. Enter. Tabulátor. Budem písať veľkými písmenkami, že Tools, TMS. Čo píšem veľkými písmenkami je akože meno. Menu. Tu, dobre. Tools, TMS. Ale keď chcem preformatovať celú mapu, tak môžem mať kurzor hoci aj tu, alebo mám byť tu. To som zvedavý. Tools sú nástroje. Vy to máte niekde inde. Nové MinDomo to má niekde tu na v takom krúžku, tak vyskúšajte ten krúžok. Vy v tomto krúžku máte aj zmenu štruktúry, aj zmenu farebnej schémy. Tu sa to volá TMS. Numbering, vieme, numbering je číslovanie a to vyskúšame. TMS sú témy. Dobre, môžete mať aj tmavú tému, ale ja dám tému túto. Override znamená, že zmeníte všetko, aj pozadie. Ak ste predtým robili pozadie, zmení vám aj pozadie. A ak ste manuálne formátovali topik, to si ukážeme, manuálne formátovanie jedného topiku, tak override znamená, že zmení aj ten formát, ktorý ste robili manuálne. K jednému topiku iba, teda tak dodatočne. Keep znamená, že... Čiže override prepíše úplne všetko a keep znamená, že neprepíš pozadie, ak si nastavil iné pozadie a neprepíš farbičky topikov, ak si jednotlivo topikom menil farbičky. Takže override znamená, že tvrdo chcem všetkému zmeniť tú farebnú schému. Tak toto je takáto farebná schéma, vidíte? A tu budú také, toto sú také výraznejšie farbičky. Mne sa páči, že tieto výrazné farbičky a vidíte, ešte je to také, také trošku tie topiky iné. Tak. Tak toto môže byť, nie? Lenže teraz toto nemá vnútornú farbu. Uvidíme, či je to biela farba, alebo je to priesvitné neskôr. Výborne, krásne, nie? Čiže zapamätajte si Tools TMS, alebo vy možno novší máte tu na krúžok. Posuniem to takto celé hore. Takže zmena formátu celej mapy. A teraz by ste chceli vidieť, ako je zmena formátu iba topiku, nie? Zmena formátu jedného topiku. Tabulátor, to bude MP, miestna ponuka. Druhá voľba. To sa za chvíľku naučíte. Čiže tento topik, druhá voľba, kúzelná palička, toto sú že preddefinované formáty. Pozrite sa, koľko ich máte, že môžete si vybrať z týchto takých preddefinovaných. To toľko veľa, dobre. Tu sú také príkazy, že aplikuj tento štýl aj na všetkých jeho súrodencov, na všetky jeho deti smerom doprava, na všetkých Descendants sú, v podstate by sa dalo povedať, že na Descendants, na celú vetvu doprava Descendants, možno, iba na túto úroveň asi celej mapy toto všetko, túto úroveň aj všetky podúrovne. Skúsme to na tomto. Že tu, ťuk. Čiže to, čo si vyberiem, tak môžem ešte aplikovať aj na... Skúsme, že aplikuj toto, teda čo je momentálne vypraté, že aplikuj Descendants. Vidíte? Na všetkých, čo sú pod ním. Ascend a Descend z angličtiny. Ľahké, že? Len treba, bohužiaľ, treba vedieť trošku anglicky. Alebo čo by znamenalo toto druhé, že aplikuj na this level. Toto je this level, táto úroveň. Vidíte? Pán Maligno, to je super. Áno, je to super. Výborne. Nezmenil okraje, iba vnútro. To je fill a border. Krok späť je Ctrl Z, krok späť je Ctrl Z. Takže naozaj sa dá ľahko preformatovať, že tento má byť naozaj zelený aj vo vnútri. Takže tu sme aplikovali alebo kopírovali ten štýl teda aj na nejaké iné topiky. Kopírovať štýl toho alebo formát topiku sa dá aj tu, že copy a paste. Vyčistiť štýl, clear style. Aha, perfektné, pozrite sa, že má to byť modré. A čo tak clear style?
A clear stále znamená, že vráti to do pôvodnej farebnej schémy. A pôvodná farebná schéma alebo temes je, že topik druhej úrovne nemá vnútro transparentné a má iba zelené ohraničenie. To je clear. To je niečo ako, že vymazať formátovanie ako vo Worde. Vymaž všetky sekundárne formáty a nechaj formátovanie pomocou štýlu clear style. Dobre, takže toto sú silné príkazy, keď už trošku viacej robíte s mapami, treba vedieť si to preložiť do slovenčiny. Dobre, no a teraz konečne, čiže to sú také už predformátované topiky a to sú silné príkazy na formátovanie alebo vyčistenie toho formátu. A konečne tu, kde je shape, je tvar, že aj my máme nejaký svoj shape, každý z nás, alebo body. Takéto tvary, pozrite sa, aj v zátvorkách to môže byť. A jaké, také celkom zaujímavé, že topiky môžete mať aj v takýchto zátvorkách. Alebo iba takto. Celkom zaujímavé. A teraz, že fill style, čo je fill style, aha. Ale fill style mal byť skôr tu, lebo tu je výplňová farba, toto je výplňová farba, fill, a tu mal byť fill style. Prečo je fill style tu? No dobre, tak tu máte, pozrite sa, rôzne také, ako keby 3D vypuklé vzhľady, perfektné, krásne, fill style. Dokonca viete veľkosť topiku zmeniť, šírka, výška. A opäť, match width, nastav to pre všetkých súrodencov, pre celú vetvu, čiže aj smerom doprava, pre všetky selektované topiky, výšku a šírku a výšku pre všetky selektované topiky. Toto asi znamená, že zresetuj, nastaj na default, na predvolené hodnoty. Dobre, takže dal som tomu čudesný tvar. Tu. Tu sa tomu dá dať tvar. No a toto znamená, že nemá to tvar. Tak, akože je transparentný. Toto je iba počiarkovacia čiara. Vidíte takáto, čo sme volakedy mali. Takže môže to byť aj takto len počiarknuté. Čiže tu, druhé, tu. A toto tuna je default podľa jeho farebnej schémy. Čiže keď sa chcete vrátiť naspäť, tak vždy zapamätajte si štvorček krúžku, je, že podľa jeho predvolenej farebnej schémy, že neviete kam z konopy, tak tu. A má to ten vzhľad, ako to malo mať. Fantázia, že? Perfektné. Šípky, obláčiky. Zdá sa mi, že sem nevieme pridať nejaký svoj vlastný tvar. To zatiaľ tu nie je možné. Takže fill style, ako to bude vyplnené. Farbičkou, ak by ste zvolili farbu. Size, veľkosť, ešte sa dá meniť. A paddings. Padding sú vnútorné okraje, čiže vzdialenosť tohto textu od vnútorných okrajov. Pad je ako taká podložka. A ešte môžem rovno aj toto pad, paddings. Tu som bol, paddings. A resetovať na pôvodné hodnoty z jeho štýlu. Takže veľa možností, že? Dobre. Toto je, tu vyberáte konečne farbu, ktorá má byť vo vnútri, buď tu základné farby, recent, aha, že hviezdičkové boli, že nedávno použité, predstavte si. Čo má hviezdičku, to som nedávno použil. Čo je toto, to ani neviem. Téme, takže toto je téme kolor, učím sa aj ja, predstavte si na toto. Farba podľa témy. Tu nie je nič. To tam voľa, kedy takéto vecičky neboli. Toto je čo? Line color, farba čiary, ale to bude tu. Čiže asi takú istú, ako je farba čiary. Áno, výplň je taká istá ako farba čiary. Super. Dobre, toto je, že bez výplne, čiže asi transparentné. A toto je výplň, keď dám takúto, tak toto bude výplň podľa jeho predvolenej schémy, čiže žiadna. Alebo tu, ak viete v 16-kovej číselnej sústave zadať číslo farby R, G, B, jedna z 256 možností, 256 možností, 256 možností, 0, 0, 0 by mala byť totálne čierna farba, F, bude úplne biela, všetko žiari a môžete tam aj kopírovať toto číslo niekam inám, túto farbu budete kopírovať alebo prilepiť. Dobre, nakonečne čiara, stroke, farba čiar, hrúbka čiary, bez okrajovej čiary, aj takto to môže vypadať. Toto nemá okrajovú čiaru ani výplň. A teraz klik, vrátiš to do pôvodného stavu podľa farebnej schémy, tu, clear style. Vrátil som to späť. No nie je to až tak jednoduché, že? Čiže povedal by som, že už je to dosť dobre naprogramované. Vtedy to musí mať trošku viacej volieb.
možnosti, keď je to dosť dobre naprogramované. Tak, zmena formátu jedného topiku máme za sebou. Chcete viac topikov? Aha, čiže ešte by sme mali mať, že oprava textu, sem vrazím enterom. Výber viacerých topikov, treba vedieť. Tabulátor. Počkajte teraz, že CTRL plus klik. Jasné, CTRL plus klik, aj Shift plus klik. Shift plus klik nie, takže. Takže CTRL plus klik je po jednom topiku. Enter, a potom Shift plus výberový obdlžník, také zvláštne slovo, že obdlžník, obdlžku. Obdlžník, výberový obdlžník, spojitý výber topikov. Shift plus výberový obdlžník myšou sa myslí, že ho robíte, že? Tak, Enter. Čiže keď chcem viacero topikov, napríklad, že tieto dva, CTRL plus klik. Keď chcem trošku viac, že tieto všetky, Shift, pustiť myš, pustiť Shift. Hotovo. A teraz môžem formátovať tieto, alebo Ctrl X vystrihnúť, alebo všetkých ťahať niekam inám. Čo chcem, môžem s tým robiť. Dobre, takže toto treba vedieť. Keď chcete viacero topikov naraz formátovať. Dobre, ideme ďalej, takže zmena formátu jedného topiku. Máme zmena štruktúry mapy. Konečne, hurá, pozadie mapy. Enter. Pozadie mapy. Tak to je v menu, bohužiaľ to nenájdeme, že editovať, to by mohlo byť, nie, že editovať a background. Tu nie je, že background. Nevidím, že background. Tak vás napadne, ako v PowerPointe, že chcem s touto plochou niečo robiť. Kontext menu je práve tlačidlo myši. Diagram background. Dobre, takže toto pozadie mapy bude, že môžem, že F2. PTM je práve tlačidlo myši na ploche. A potom diagram back ground. Enter. Čiže tu. Toto, dajme tomu, je príliš veľký text. Nie je tu ponuka hneď. Práve tlačidlo myši, škoda. Mohla to byť hneď ponuka nejaká, takže musím ísť cez toto Ačko, je formátovanie textu, to sme si to mohli napísať, nie? Že formátovanie textu je Ačko. Čiže to je zmena formátu jedného topiku a teraz Enter je zmena formátu textu. Zmena, dobre, vy hovoríte, že vzhľadu textu. Tabulátor, čiže to je MP, tretia voľba. Čiže aj práve tlačidlo myši je to isté, tretia voľba. Takže takéto menšie písmo by to mohlo byť. Alebo tu na plus a mínus. Dobre. Takže práve tlačidlo myši na ploche diagram background. Tak poďme, background. Tak poďme skúsiť tomuto. Trošku to zmenším. CTRL mínus. Potiahnem takto sem. Práve tlačidlo myši diagram background. Toto je jednoduché. Výber farbičky. Vráť do pôvodnej farebnej schémy. Pôvodná farebná schéma mala biele pozadie. Toto je obrázok. Výber šrafovania. Tehličkové. Tie tehličky nevieme zväčšiť. Dobre. A ozubené koliesko ešte znamená, že opacity je viditeľnosť, opak transparentnosti od 0 po 100. Chcem to mať viditeľnosť, viditeľnejšie. Vidíte tie tehličky? Škoda, neviem asi tehličkám, alebo viem tehličkám zmeniť farbu na hnedé. Je to, čo sa stalo. To sa celé zmenilo na čierne. Toto je recently used a žlté. Zaujímavé, on zmenil aj farbu celej aplikácie. Divné toto. Na žlté. Takže viem aj farbu tomu nastaviť, takúto. Červené tehly. Dobre, tak ružové nechcem, chcem mať takéto tehly vyblednuté. Takže funguje to. Tu hore máte, že zrušiť pozadie podľa predvolenej farebnej schémy. Tu inak ukazuje, že aký obrázok, kde si on aj použil. Gray B. Čiže možno, keby sme boli takí, že trošku, že skoro programátori,
Picture sme, vedeli by sme možno niekde, vidíte, že to sú len PNG obrázky, takže vedeli by sme vyrábať vlastné PNG obrázky v nejakom grafickom editore, hoci v Skicari alebo v kresliacom programe a mohli by sme si dať vlastné pozadie, napríklad vianočné. Že toto sú vzorky pre pozadia. Takže aj vianočné by mohlo byť nejaké. Ale museli by sme vedieť, že kde sú tieto prečinky, pictures, map, background a tak ďalej. Niekde v počítači by sa to dalo nájsť. Čiže to je maličký súbor, taký vzorový PNG. Dobre. Tu dávate, že aby to bolo viditeľnejšie, 100% je až takto. Blur je rozostriť, až to nevidím dokonca. Blur je rozostriť, no a tile je, že vydlaždičkovať. Center, tak toto je tá jedna vzorka tej tehličky, vidíte? Tu je center. Dobre, že? Center. Dobre, tile, vydlaždičkovať. Alebo cover. Cover je toto, je, to som ešte nemal, cover. Čiže to sa tá jedna vzorka zväčšila úplne. Ale keďže to PNG obrázok, ktorý má dosť malé rozlíšenie, preto je to takéto rozostrené, lebo ten malý PNG, toto som ešte ani neskúšal, toto sa mi celkom páči, vidíte. A keď chcem, tak to ešte môžem takto ďalej rozostriť. No, aké zaujímavosti sa tu dajú nastaviť, vidíte. No ale teraz ideme ešte na niečo iné. Konečne. Môj obrázok. Tu. Browse. Mohlo to byť, že z môjho počítača. Nedali možnosť browsovať z OneDrive, nedali možnosť browsovať z Google disku a podobne, ale iba z počítača. A ja si zvolím, máme zimnú tému, tak prečo by som nedal nejakú zimnú tému? Vianoce. Aha, toto. Christmas. Jej. Teraz dám nastaviť ozubené koliesko, cover. Alebo with aspect ratio znamená, že akceptujem pomer strán obrázku, preto mám vľavo vpravo takéto. Takže chceme cover je akože natiahnuť. Alebo center je takto. Ale my to chceme natiahnuť, cover. Výborne, blur nechceme rozostrené, chceme to mať naplno. Je krásne. Tú farbu, takúto, lebo to bolo kombinované s inou farbou. Napríklad viacej s modrou, to sa mi páči. Môžem to viacej primodriť. Aha, super. Môžem farbičkou doladiť. Tak ja to doladujem ešte touto modrou alebo touto farbou. Som to doladil, výborne. Tu nič nechcem. Browse, vybral som obrázok a tu Opacity, že ešte lepšie, on má byť až takto viditeľný, až takto modrý. Aha, on je pôvodne až takýto modrý. Jasné, opacity ide do transparentnosti. Toto je, že transparentnosť. A blur, tak, aj takto to môže byť, že? Teraz mám trošku problém, že tieto topiky nemajú výplňovú farbu. Mal by som im nastaviť výplňovú farbu, aby som to videl, že? Dobre, tak dajme tomu, že opacity dáme na 100. To je akože viditeľnosť. A blur dáme na nulu. Ja chcem vidieť krásny obrázok. Hotovo. Čok. No a teraz nevidím tieto topiky. Čo s tým? Čo keby som použil toto? Čok. Topic format. Aplikuj štýl. No, buď môžem zvoliť aj Children, alebo Desk and Dance, všetky. Dobre, tu na to isté. Desk and Dance. To isté. Desk and Dance. Alebo by som musel zvoliť cez Tools a TMS inú farebnú schému možno. Takže škoda, táto druhá úroveň má v tejto schéme prázdne topiky. Prázdnu výplň, to sa mi trošku nepáči, lebo potom musím robiť Desk and Dance. Prečo nejde Desk and Dance? Dal som, toto je Desk and Dance. Tak tento Desk and Dance veď tu. Desk and Dance. A toto nejde. Tak čo keď ťuknem tu? Tak teraz toto. Clear style a teraz dám, že na všetkýho aplikuj style Desk and Dance. Toto je jeho podriadený, nie? Tak tu som trošku vedľa. Toto ide. Ani toto nejde doprava. Tak potom možno toto by mohlo ísť. Kliknúť. Copy style.
a tu paste style. Aj tu. Sú tu aj klávesové skratky. Ctrl Alt C, Ctrl Alt V. Tu na Ctrl Alt V. Aha, ale tento copy a do tohto paste. No. Len je to príliš veľké, to nie je dobré. Je to také isté veľké, takže ešte raz skúsim, že tomuto clear. No a teraz... tento žltý aplikuj do všetkých jeho, akože dobre, deti skúsme. Nejde. To som nepochopil, čo som tu urobil zle, keď to nejde, že aplikovať do všetkých jeho detí. Tak tento, tam je, že MP druhá voľba. Delete. Ešte raz. Tabulátor. MP druhá voľba. Enter. Či to pôjde teraz? Vytvoril som ho proste znovu. Desk and Dance. Nejaká chyba tu je. Dobre, takže tomuto. Takto. Sú tu také podobné topiky? Nie sú. Nie sú také topiky, takže tu fill style bude asi, aký to má style? Tento. A farba je tu. Približne takáto. No, takmer som sa trafil. Takmer som sa trafil. Nechám to tak, no. Tak tu na to nemáme proste. Nejako to nechce fungovať. Dobre, tak čo mám robiť? Tak to nefunguje. Dobre. Hotovo. Pozadie mapy. Tak, super. Takto sa robí mapa. Dobre, chceme číslovanie. Enter, číslovanie topikov. To je tools, čiarka, numbering. Keby som tam mal nastavené biele písmo, tak to vidíme, že? S bielým písmom by sme to krásne videli. Takže opäť, Ctrl-Alt-C, šípka doprava, Ctrl-Alt-V. A máme to. Dobre, kopíroval som ten štýl. Tak skúsme číslovanie topikov, ale musíte byť na tomto hlavnom, lebo budeme číslovať jeho subtopiky. Dobre. Tools, numbering. OK. A je to. Výborne. No. A už bude len asi, že pridanie obrázkov a všetkých ďalších súčastí a potom uloženie. A táto kapitolka je za nami, čiže Enter. Čiže pridať. Pridať poznámku. Pridať k topiku. K topiku. Poznámku, odkaz, obrázok, video, smajlík, smajlík, hudba, hovorený komentár. Dobre, tabulátor, to je... MP, miestna ponuka, čiarka, prvá voľba, Enter, šípka doľava, Ctrl Alt C, šípka doľava, doprava, Ctrl Alt V. Miestna ponuka, prvá voľba, čiže, ťuk, toto plus, a už všetky tieto štyri podstatné vieme. No, text, toto je komentár niekoho iného, koment, kto, keď máme, že spolupracujeme na topiku viacerý, keď to robím najmä teda, keď to hádžem do cloudu a potom to dám zdieľať na spoluprácu, tak každý môže do tohto môjho topiku pridať k tomuto topiku nejaký komentár. My toto vynichávame. Tu je hypertextový odkaz, video, obrázok, smajlík, nahrávka alebo zvukový súbor. A toto ostatné sú skôr také iné veci. Boundary je to, už vieme, takú pascu na myši okolo celej vetvy. Toto je, že sumarizovať viacej topikov dokopy a toto je, že urobiť spojovaciu čiaru od jedného topiku ku ktorémukoľvek. Od tohto vyznačeného napríklad k tomuto žltému. Že má to nejaký súvis a v prostriedku bude aj popis, že čo to je za typ spojenia alebo vzťahu. Hovorí sa tomu relationship. Summary, boundary, summary, relationship. Dobre?
Tak napríklad, že min domo sem plus poznámka. Teraz sa prepnem napríklad sem. Čo je min domo? Verzie min domo a inštalácia. Čo vy na to? Ctrl C, Alt tabulátor, Ctrl V. No, vidíte? Klik. X. Tak. 2 sekundy som nechal myšičku na týchto troch čiarkách. Takto sa zobrazuje poznámka. Perfektne, nie? Čo mi na to? A tu mám zoznam dokonca, jaký je, jak, no super inteligentný. Vytiahol odkazy, ktoré som mal v tej poznámke a samostatne ich sem hodil do zoznamu. Je, to sa mi páči, tak programátori sú už celkom dobrí teda. Už ich začínam uznávať. Výborné. Dobre, lebo toto inak samostatne, táto značka vznikne vtedy samostatne, keď dáte túto voľbu, že Insert web URL, tu pridávate odkazy na webové stránke. Vidíte, toto sme už videli, tohto smajlíka, alebo čo to je, to sme už videli, túto zemegulu sieťovanú. Takže hypertextové odkazy sa vkladajú na web tu, ale toto plusko, ale je tu ešte napísané aj toto, môžete ťahať a pustiť súbory alebo copy-paste linky priamo do topiku. Čiže môžem aj ťahať súbory, čiže plus, lebo attach, to znamená, že chcete urobiť prílohu ku topiku. Attachment. A toto urobíte link na iný topik. Weblink je toto. Link na iný topik, že keď ťuknem sem, tak zrazu bude kurzor tu, že má to nejaký súvis. Dobre, že ťukni sem a dostaneš sa sem. Krása. Dobre. A attach je priložiť prílohu napríklad takéhoto snowmana. Alebo túto krajinku. Tak prílohy. Čiže keď urobíte týmto touto reťazkou, to má aj attachments. Prílohy. Lebo samostatne tu nevidím iné prílohy. Texty a linky. Tu mohlo byť napísané aj, že attachments. Škoda, tu má byť napísané attachments. Tak opačné ječko, táto fajka. Má to takéto prílohy. A teraz pozrite sa. Teraz urobím ešte prílohy. Dobre. Alebo čo keby som urobil MP probable. Skúsim urobiť, že Enter. A tu dám, že obrázkové prílohy. Enter. Čiže Ctrl Alt C, šípka dole Ctrl Alt V. Obrázkové prílohy, priložím to sem. Tieto prílohy práve tlačítko myši nič, ťuknem a toto je, že vymazať. Delete file, yes, ale to len z toho topiku. Dobre, a teraz tu na obrázkové prílohy. Plus. Tu. Čo je? Niečo sa stalo. Tu. Niečo sa stalo. A čo sa stalo? Kliknem mimo. Posuniem to koliesko myši, to posúvam hore. Obrázkové prílohy prečo nejdu? Niečo sa stalo. A. Nejaká programátorská chyba, alebo hádam, už nemám 40 topikov, alebo tak nejako ďalej. Nechápem, prečo mi tu nejdu obrázkové prílohy. A. Napríklad tu napojdu obrázkové prílohy. Niečo sa tu stalo. Toto vymažem. Tu. Plus. Obrázkové prílohy. A stalo sa čosi. To je Ctrl Z, Ctrl Z. Jak to, že to nejde? Obrázkové prílohy tu nejdu. Tak skúsim to tu. Neviem, niečo je zle. Tak vtedy, konečne nastala často pomaly ukončiť, že asi bude musieť reštartovať aplikáciu, čiže uložiť túto mapu a znovu otvoriť. Takže, dobre, obrázkové prílohy dáme za chvíľku, keď už o tom hovoríme, alebo ja mám taký nápad, že toto urobíme ako novú kapitolu, samozrejme. Čiže pridať topik, to už vieme, to je ten znak plus, MP prvá voľba, F2, čiže je to, že znak plus. To bude ako samostatná kapitolka, lebo na záver už treba len, že Enter, uložiť mapu bez obrázkov a príloh, tabulátor, čiže to je meno file, save, alebo dám do zatvorky, že Ctrl plus, plus S, to S tam za chvíľku napíšem, lebo to nejako mi nešlo, a Enter, uložiť mapu bez obrázkov a príloh,
Enter, uložiť mapu s obrázkami aj prílohami, tabulátor, to je file a pack diagram, enter. Čiže sem Ctrl-Alt-C, šipka doprava Ctrl-Alt-V, tu na F2, to je Ctrl plus samozrejme S, enter. Sem Ctrl-Alt-C, Ctrl-Alt-C, šipka doprava Ctrl-Alt-V, file pack diagram. Takže Ctrl-S, do dokumenty samozrejme, min domotvorba myšlenkovej mapy, pomočka 2024-12-13, aby som vedel, že kedy. Prípona je MOM, vidíte, enter. Mám tu obrázky, mám, v pozadí mám obrázok. Čiže toto file save uložilo túto mapu, ale do nej neuložilo ten obrázok, ktorý je v pozadí. Prípadne, ak mám niekde nejaké prílohy, čo za obrázkové alebo iné prílohy, zatiaľ nemám. Dobre. Ale už jeden obrázok mám v pozadí. Alebo dobre, tak skúsim dať ešte, že obrázky. Tomuto predsa len dám nejaký... Aha, toto nám prestalo fungovať, takže preto sme chceli reštartovať. Smiley bude fungovať. A smiley funguje, čiže dám tomuto, že aspoň toto, že frequently used. Pozrite sa, koľko to máte všelijakých tých obrázkov. A tu je search, môžete hľadať. Dog. Pes. Hot dog. Dobre, ale tento smiley, pozor, je súčasťou Mindomo. Ten tam bude vždy viditeľný. Takže to nebol dobrý príklad. Keby som vložil obrázok iným príkazom, najkrajšie Vianoce sú na exprese, ale aj tak nič nevyhrávam, že? Pardon. Haló. Dobre, čo, viete, čo mám teraz kurz? Neskôr zavolajte, dobre? Okolo 6, po 6. Jasné, áno, áno. Áno, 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 áno. Dobre. Áno, môžete. Dovidenia. Nevyhral som 100 000, myslel som, to už bolo dávno. Dobre, takže keby som týmto príkazom vložil obrázok alebo video, alebo zvukový súbor, toto sú také prílohy, ktoré, alebo aj tu prílohy, ktoré sa neukladajú tým príkazom Ctrl-S. Ale príkazom PECD, ale pokiaľ to otváram v mojom počítači, tak je to viditeľné, lebo to je v mojom počítači. Keď toto pošlem niekomu a uložím to príkazom Ctrl-S, save, tak neuvidí pozadie. Dobre, mŕtva plocha. Keď by bol obrázok priamo v topiku, ukážem vám, že tu, veď to ešte, toto ešte budeme robiť, ale preberáme niečo teda, že čo s tými obrázkami, to bude za chvíľku. Attach, to bude neskôr. Že napríklad, že software logo, F3, Mindomo. Tak, keď pošlem niekomu túto mapu, ktorú som uložil pomocou Ctrl-S, nebude vidieť snehuliačikov a pozadie a nebude vidieť tento obrázok, namiesto tohto obrázka tam bude šedá plocha. Dobre, ale keď niekomu pošlem aj tento malý obrázok, aj obrázok pozadia a ten niekto si to uloží do jedného priečinku, tak bude vidieť všetko. Dobre, toto chcem ešte, že vycentrovať. Vycentrovať je tu. Ačko, centrovať. Dobre, no a záver a tým končíme s touto mapou. Uložiť mapu s obrázkami aj prílohami je file pack diagram, takže konečne file pack diagram. Hovorí, že uloží mapu so všetkými prílohami a obrázkami do PMOM súboru OK. Mám si vybrať, že v dokumentoch vznikne tento PMOM súbor. Mindomo pack. Jasné. Uložiť. A je tam. Hurá, teraz konečne to môžem. F11 je režim na celú obrazovku, ale neprispôsobil mapu. Stále tu majú nepríjemnosti títo programátori. Musím im napísať, že fit diagram nie je fit diagram. Práve tlačítko fit diagram je toto. Toto je fit diagram, predstavte si. Dobre, čo? Alebo F11. Oni proste nevidia, čo je fit diagram. Musia sa pozrieť do Mindomo, že čo to je fit. Dobre, takže teraz to ja musím akože tak trapne takto nejako ťahať a toto je fit diagram. Dobre, takže som to uložil. Zatvoriť okienko E je prieskumník v dokumentoch zoradené podľa dátumu úpravy. MOM je ten MOM súbor, má len 20 kB, lebo obrázky sú nalinkované a PMOM je ten spakovaný PECT MOM, 219 kB už aj s obrázkami. Takže tento PMOM, keď niekomu pošlem, tak dostane všetko.
Dobre, takže, ale to bude vysvetlené aj v samostatnej kapitolke. Dobre, super, a teraz, keď otvorím MOM, budú tam obrázky viditeľné. Prečo? Lebo to otváram v mojom počítači. A s tými obrázkami som nemanipuloval. Dobre, takže nepresúval som ich do iných priečinkov, nevymazoval, preto to uvidím. Ale v inom počítači, keby som mal ten MOM, v ktorom nie sú tie moje obrázky, tak budem vidieť šedú plošku tu na a pozadie vidieť nebudem. Dobre, a teraz ja len skúšam, že či funguje to, čo predtým nechcelo fungovať, že tu sme boli plus, aha, a už to funguje všetko plus. Neviem, chcel som niečo tu na vyskúšať, už obrázok, alebo čo som chcel skúšať. Dobre, to je všetko, kapitolka, ako sa tvorí myšlenková mapa, my domov máme za sebou. Pozrieť, len rýchlo vyskúšam, či funguje teraz zmena štruktúry, že radiálna, to je chrobáčik. A radiálna, prečo mi nie, to má byť radiálna štruktúra, táto, a nejde tak. Dám to, dajme tomu, že zľava doprava, to je. A teraz dám práve tlačítko myši a radiálna. Až teraz je radiálna. Čiže musel som zmeniť na nejakú inú a potom radiálnu. Dobre, takže vidíte, že trošku predsa len nejaké nedostatky tu majú programátori. Toto je tá radiálna štruktúra. Momentálne taká neprehľadná, že? Radiálna je kruhová. Takže radšej dajte práve tlačítko myši a zľava doprava je v tomto prípade najšťastnejšia štruktúra. Najlepšie tak. Výborne, Ctrl S uložiť, Alt F4 zatvoriť a máme to za sebou. Tvorba mapy MinDomo je za nami, aspoň teda také tie najpodstatnejšie informácie.